Čaute motorráďaci, mrkajte čo tu dnes mám. Aprilia, Tuono, V4, Factory. Tuono lietá po zákrutách celého sveta už 20 rokov, z toho 10 má tento V4-kový motor. V tejto ostatnej Euro5-kovej verzii má Tuono 175 koní a celá motorka váži krásnych 209 kg. Veľa ľudí nevie celkom Tuono zaradiť. Je to už naháč, alebo ešte je to okruhová motorka. Každopádne Tuono je veľmi schopné na okruhu a je to veľmi, veľmi športová motorka. Madre mia, je italiano, motociclo je... Tricolore di verde, bianco e rosso. No, tak som zosadol teraz z toho na V4-ky. Mám tu... Naskôr som na babe, aby ste mali tú pravú zvukovú kulisu. Dúfam, že ma bude počuť aspoň trošku. No, pekelný stroj. Ja som sa naposledy vozil na Tuone V2-ke. Ešte to mohlo byť tak rok 2010. A z toho, čo si pamätám, mám teraz pocit, že dva tie motory z Tuona V2 sú vedľa seba. Tak akože áno, je to V4, ale stále je to 1200, ale teda ťaha to brutálne. To je... No naposledy som mal takýto pocit, keď som sa vozil na kompresorovej Kawasaki. A teraz mám taký pocit, ako fakt, ako malý chlapec, ktorého práve pustili na 250-ku Yavuz, z ktorej som mal vždy obrovský rešpekt ako malý chalanisko. Baba sa dá prejsť úplne celá na trojke. Aj tie pomalé vracáky, vrátane vrcholu a koncovej záhoradskej rovinky, všetko sa dá prejsť na trojke. Ona nie je ani najľahšia, ona nie je ani najrýchlejšia, nie je ani, dá sa povedať, že v niečom úplne že najlepšia zo všetkých, ale určite dokáže jazdca chytiť najviac za gule. Určite, to som si istý. Stále si zachoval ten svoj tvrdý, taliansky, ortodoxný charakter. Ja ani nemám slov, normálne nemám slov. Ja ako... ostrieľaný motorkár, ktorý už teda má čo to za sebou, aby bol rozklepaný z takéto motorky, tak to, no, málo kedy sa mi to stáva, možno v priemere tak raz za 5 rokov a teraz to tu mám v priamom prenose. Tak priatelia, toto je Tuono V4 Factory. Kompaktná, krátka motorka, kompaktný naháč, z ktorého po nasadnutí som mal pocit, že sedím ako keby na jeho bratovi Tuono 660, ktorý som tiež tohto roku testoval. Ale samozrejme ten veľký rozdiel je tuto dole, priatelia. V4, motor, ktorom cítite, že pochádza zo superbajku, naladené na 175 koní. Do takéhoto kompaktného a ľahkého naháča je to neskutočná kombinácia. Celkovo ten podvozok, tá geometria je hodne agresívna. Samotný zvuk motora, ja viem, že pravdepodobne to aj Peťo bude natáčať, ale to vám musím jednoducho ukázať. Tu už je počuť ten krásny prejav tej V4 a keď sa vytočí. Neuveriteľne krásny zvuk, už ten dáva napovedať, čo sa bude diať. Paradox je, keď som na Tuono vysadol a najprv som išiel cez mesto, tak som bol prekvapený, akú jemnú, privetivú a normálne, že príjemného naháča do mesta postavili. Žiadne cukania, pekne na trojke, v meste, od malých otáčok, krásne tá motorečka funguje a veľmi dobre sa dávkuje plyn. Človek nemá pocit, že ona
kráľuje, ale že sa dokáže pohodlne previesť aj cez to mesto. Tak som bol až taký zaskočený, že čo to teda za Tuono je, lebo čakal som niečo hodne agresívne. To samozrejme prišlo, to prišlo, ako som sa z mesta dostal, ako som prišiel do zákrut. Je to typicky veľmi silná prekoňovaná motorka, kde si na babe vystačíte s prvými dvoma, tromi kvaltami. Ak jej chcete dopriať tie otáčky až, povedzme, a držať ju pod krkom okolo 10 000, tak si to vyžaduje naozaj skúseného jazdca, ale tam sa dejú naozaj neskutočné zázraky, ako sa tá motorka delie dopredu. Tá elektronika má neskutočné množstvo roboty, proste non-stop to tu blika, svieti, neskôr som si pouberal trochu z tej trakčnej kontroly, pretože to tu blikalo a hlavne to hodne obmedzovalo na tom výkone. Tá trakčná kontrola má tu na športovo pluska a minuska na ľavom riaditku, takže hoci kedy sa dá za jazdy upraviť ako na pretekárskom stroji. Vynikajúca vecička a keď už som si to znížil na tú jednotku, dvojku, tak už bolo treba byť aspoň citlivý na tom plyne. Na druhej strane tá motorka krásne ožila a prestala jazdca obmedzovať. Tá vďaka motorkárskym bohom za to, že tá elektronika tu je a že funguje takto skvele, pretože mi nielen mne, ale všetkým jazdcom umožní si skvele zajazdiť na tejto motorke, že stráži vlastne všetko to, čo sa deje. Je tu náklonová elektronika samozrejme, plný kit so všetkým možným aj z antivíly. Na druhej strane trošku ubratá trakčná kontrola neuveriteľne otvorila športovný a zábavný potenciál tej motorky. Keď som pri tom antivíly, dobre, že tam je, som si povedal vtedy, keď mi to pridvihlo na predné koleso pri preradení do štvorky. Teda, musím povedať, že dosť som bol prekvapený aj z toho, že niekoľkokrát, asi 2-3 krát som chytil obmedzovač. Pripisujem to tomu, že jazdím na tom pomerne krátko a na druhej strane si neskutočne užívam ten zvuk, ktorý, ak točíte ten motor, je taký lákavý, že normálne z jazdca derie všetko, čo v ňom je a chcete to točiť viac a viac, až mi tam ten obmedzovač 2-3 krát zavrčal a naozaj tá motorka je v týchto otáčkach neskutočne besná a neskutočne zabavná. Toľko teda odo mňa z tohto parádneho dňa a vozenia. Peťo vám parádne celú motorku určite popísal. Toto sú také moje dojmy z Tuona V4. Teším sa, že sledujete naše videá, teším vás, že vás motorky bavia a že aj obsah, ktorý my robíme a samozrejme, že sledujete web motorride.sk. Peťo by vám celú motorku aj rád popísal, lenže stráca slová. Tuono jednoducho patrí medzi tie motorky, ktoré chytia jazdca za gule, aj keď na to nemajú žiadne papierové predpoklady. Jednoducho Tuono nevytrčá spomedzi svojich konkurentov takmer ničím, ale napriek tomu je to jedna z najcharizmatickejších motoriek v celej kategórii a celkom určite taká, ktorá vám ponúka stále takú oldschoolovú talianskosť, takú svojskosť a drsnosť. Jednoducho nie je to motorka, na ktorú môže sadnúť menej skúsený jazdec a je to motorka, ktorá dokáže zaskočiť aj človeka, ktorý derie slajdre na počkanie. Inak Tuono V4 má výbornú cenu. Základná verzia, ktorá má také vyššie plexy, zadný nosič a vyššie riadidlá, stojí 15 000 a táto Factory, ktorú sme testovali, stojí 17 000. Spomedzi konkurentov to nie je najmenej, ale za toto množstvo peňazí dostávaš celkom určite najviac muziky z celej kategórie. Ďakujeme spoločnosti Faber, že nám Tuono V4 požičali a ďakujeme aj vám, že naše videá sledujete. Nezabudnite si kliknúť aj na odber, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Viac informácií o Tuone V4 nájdete na motorride.sk v podrobnom teste. A z mojej strany zatiaľ všetko. Som rád, že som neprišiel ani o vodičák, ani o život. Majte sa. Čaves!